Ahojte chalúši, vítam vás, ja vás vítam u môjho ďalšie videa a dneska toto video bude pre tutoriál, ako si dať svoje vlastné skiny do Counter-Strike 1.6. Takže vrhneme sa na to. Odklikneme si svoj internetový prehľadač a do internetového prehľadača si napíšeme gamebanana.com. Stránku budete mať v popisku videa. OK, takže ospravedlňujem sa vám za moje lágy. Do search napíšeme. Ja chcem mať český knife s českou vlajkou, ako má Angel. Tak do searchu napíšeme CZ knife. Prvé. Ne, to prvé nie. To som povedal. Kto chce prvé, nech si dá prvé. Toto druhé som myslel. Alebo toto. A ten je preč. Ten je otrhnutý. Takže idem na ten druhý. Dám manuál do vod. Potom vám ešte jedno skočí, že vyskočí do vod. A ono sa nám to začne stiahovať. Najlepšie je to, keď to robíte na ploche. Takže tuto máme ten český knife. Hlavne potrebujeme Counter-Strike Game Size alebo Kotonu. Proste to je jedno, alebo Warzone, to je proste jedno. Takže štikneme na to pravým tlačítkom a dáme otvoriť umiestnenie súboru. CS Strike. Models. A teraz teraz si otvoríme ten WinRAR, ktorý sa nám stiahol. Čiže ten český knife. Davaj. Máme takto. Takto a to presunieme. Dáme premestiť a nahradiť. A už máme skin v Counter-Strike. Užite si hru a lúči sa s vami Chaos.